Nastavenie fiškálnej decentralizácie bolo jednou z hlavných tém druhého spoločného rokovania Združenia samosprávnych krajov Slovenska SK8 a Asociácie krajov Českej republiky. Župani a hejtmani regionálnych samospráv sa stretli 16. novembra v Bojniciach. Práve český model fungovania decentralizácie je príkladom pre pokračovanie tej slovenskej. Obsahom českého modelu a snahy samosprávnych krajov na Slovensku je, tak ako urobili v Českej republike v roku 2000 zrušením okresných úradov a posunutie kompetencií týchto zástupcov regionálnej štátnej správy na úroveň krajskej, mestskej, obecnej samosprávy, aby sa toto stalo aj u nás. A myslím si, že tie benefity, ktoré získal najmä občan, ktorý má k úradnému výkonu ďaleko bližšie v Českej republike ako na Slovensku, je dobrým základom, aby sme tento model implementovali aj na Slovensku. Konkrétní příklad v Jihomoravském kraji, kde bylo 8 okresů, tak dnes je zřízeno 21 obcí s rozšířenou působností, které teda vykonávají ty agendy, které je potřeba, aby občan měl co nejvíc na dosah. My keď sme prerokovali v útorok práve program vyhlásenie vlády na výbore pre verejnú správu, kde sme teda dvaja župani a podpredsedovia ďalších krajov, sme debatovali to teda s ministrom vnútra a on je otvorený naozaj tejto otázke, aby naozaj tá regionálna, teda tá miestna štátna správa bola integrovaná podobne ako v Čechách pod samosprávne kraje. Takže toto bola debata aj s ministrom vnútra a ja pevne verím, že to aj dotiahneme do konca. V priebehu budúceho roka chcú slovenské krajské samosprávy získať aj oveľa väčší balík európskych peňazí do regiónov. Podobne ako je to v Českej republike, respektíve Poľsku, Poľsku je to až 44%, si rozdeľujú regióny mimo centrálnej vlády a práve ten budúci rok je stred programovacieho obdobia toho programu Slovensko, kde môžeme žiadať Európsku komisiu o takéto zmeny aj v tých jednotlivých politikách, politických cieľoch. To trošku poprehadzovať tie finančné prostriedky, pretože samosprávne kraje, mesta a obce vedia najlepšie, kde ich topánka tlačí a na ktoré veci by chceli práve tieto eurofondy. Témami spoločného rokovania bola tiež oblasť dopravnej infraštruktúry, zdravotníctvo a školstvo. My sme sa inspirovali za mňa osobne hlavne v oblasti duálního vzdelávání ve školství, pretože systém, ktorý funguje na Slovensku, tak je pro nás určite inspiratívny. Verím, že príklady, ktoré si odtiaľto odnášame, predostrieme v nasledujúcom období aj jednotlivým ministrom a verím tomu, že tento moment budeme môcť prediskutovať aj s premiérom Slovenska. Systém fungovania a financovania samosprávnych krajov v podmienkach Českej republiky máme teda za efektívnejší, bližšie občanovi a v mnohom aj decentralizovanejší, čiže menej závislý od centrálnej moci.